Hezký den, vážení diváci a čtenáři Aktin.cz. Jsme na Slovensku, v Bratislavě, u mikrofonu máme Nikolu Vajtrovou. Niky, my jsme tě navštívili u tebe v domácí posilovně Petržalská posilovna. Já se tě zeptám, od loňského roku, kdy jsme se viděli naposledy, už uplynula poměrně dlouhá doba. Ty jsi za tu dobu absolvovala nějaké soutěže v profesionální bikiny. Jak bys zhodnotila ten první rok u tebe vlastně v bikinách? Tak ako si povedal, ten prestup k tým profesionálom sa konečne udial v tom mojom prípade, z čoho sa veľmi teším a som rada, že to prišlo. No je to úplne iný chlebiček ako tí amatéri, v podstate či forma sa musí zmeniť, či prezentácia, to rozhodovanie je tam iné. Takisto tam zohrávajú úlohu aj tie faktory toho tzv. Promotion okolo celej tej tvojej osoby ako súťažiaceho, takže treba tam makať nielen v posilke, ale aj mimo nej. Super. Ty jsi absolvovala, pokud se nepletu, 3 soutěže. Když by si měla vyzdvihnout některou z nich, tak která by to byla? Mne sa organizačne najviac páčila Praha, Evelos Prague. Myslím si, že to mali veľmi dobre zvládnuté na to, že to bol prvý ročník, tak naozaj tam všetko klapalo, bola tam dobrá obsadenosť, dobrá konkurencia, či v tej mojej kategórii boli kvalitné pretekárky, tak takisto aj v mužských pro kategóriách si myslím, že tam bolo veľmi dobré obsadenie a v podstate v porovnaní s tými ďalšími súťažami profesionálnymi, na ktorých som bola, sa to nedalo vôbec porovnať organizačne. Naozaj to mali zvládnuté do poslednej bodky a dúfam, že tak bude aj tento rok a budem tam môcť nastúpiť. Takže tě uvidíme určitě i tenhle rok na tom Evels. Tím už si vlastně naznačila, co by tě tenhle rok mělo čekat, takže co to bude? Tak teraz sa pripravujem najbližšie vlastne na fotenie, ktoré budem mať na Arnold festivale, čo je za nejaké 2,5 týždňa a 9. marca mám súťaž v Kalifornii. To je, čo ma teraz čaká. Samozrejme tá sezóna pokračuje, takže s takou dosť malou prestávkou sa zúčastním na FIBE v Essene. A takisto ma čaká potom súťaž v New York Pro a hneď týždeň na to Toronto. To je tak tento polrok a ten ďalší polrok ešte nemám až tak úplne zjednotený. Jasná je tá Praha, že tam by som mala a chcela nastúpiť. A takisto tam mám nejaké 2 Kalifornie po sebe. Uvidíme, ako sa to podarí s kvalifikáciou. Uvidíme. Je tam v septembri Olympia, takže uvidíme, či sa mi podarí nazbierať body na to. Já tuším, že jsi se připravovala na Arnold Classic i do kategorie Bikini Pro. Jak to, že tam nevyšla ta nominace, nebo jak to, že tam nebudeš startovat? V podstate najprv mi prišla kvázi prihláška alebo potvrdenie, že som prijatá. Potom sa tam udiali nejaké organizačné zmeny, prizvali tam viac súťažiacich z tej top 10, potvrdili účasť tým, že ten deadline toho prihlásenia na tú súťaž má určitý dátum a proste nakoniec sa im tam prihlásili, dá sa povedať, zaujímavejšie dievčatá, ktoré sú pre nich väčším tým ťahakom a museli nás niektoré, ktoré sme sa tam tak akože cez tú lineu preniesli a nominovali, ktoré sme tam nové museli posunúť a prišlo mi teda ospravedlnenie, že bohužiaľ, ale nevadí, myslím si, že tá Kalifornia bude takisto dobrá súťaž, tak Arnold je Arnold. Ale budem tam, uvidím to, pozriem si tú konkurenciu, budem to mať pred sebou a vidieť na živote tie top dievčatá, tie top superky, si myslím, že mi dá veľa aj k tým ostatným prípravám. Takže mám tam tie fotenia, či pre Flex časopis, či pre rôzne iné portály a časopisy, ktoré tam fičia, takže to si myslím, že je veľmi dôležité. Takže i tak cestuješ do Ameriky. Bude to i částečně nějaká dovolenková akce nebo čistě jenom pro práci, zviditeľniť sa? Tak určite ten hlavný zámer je dať o sebe vedieť a nejakým spôsobom ukázať, že som tu a som použiteľná či na fotenie alebo súťaže. Ale každý, kto už v Amerike bol a je trošku väčší blázon, vie, že tá Amerika sa dá užiť a naozaj sa tam odviazať, takže tu sa maká a tam sa žije. Tak, já se zeptám trošku dál, když už se bavíme o těch soutěžích. V podstatě jsi rok v profesionálkách, takže když by ses měla podívat někam dál, kam tohle všechno by mělo směřovat? Co je takový hlavní cíl toho tvého profesionálního působení v bikini? Tak
Určite každý súťažiaci sa chce nominovať na tú Olympiu, chce zažiť tú atmosféru, tú súťaž. Myslím si, že by som klamala, keby som povedala, že nemám nejaké cieľe aj tam, ale to je naozaj hudba budúcnosti, treba sa zamyslieť nad celou tou prípravou, celým tým backstageom a tým všetkým, čo sa okolo toho deje. A zamakať a uvidíme, ako to dopadne. No, mám výhodu, že som mladá. Je to výhoda a nevýhoda. Na jednej strane tie dievčatá sú tam skúsenejšie, majú to natrénované. Ten sval sa proste oklamať nedá. Chce to čas, to vie každý, kto cvičí. Takže mám čo dobiehať, mám sa kde posúvať a baví ma ten progres. Že vidím, že to proste ide. A dúfam, že raz sa mi podarí urobiť nejaký dobrý výsledok na tej Olympii. A ak nie, tak určite by som rada išla po stopách Týmei Majorovej, ju tam dodnes každý v podstate pozná a vedia, o kom sa baví. Tie fotenia, je tam naozaj veľká možnosť fotení, shootingov, rôznych reklám. Takisto vôbec nie je od veci pracovať ako osobný tréner, tá práca ma baví a náplňa, keď vidím, že tie moje poznatky fungujú aj na tých mojich klientoch a že niekam sa spolu posúvame. Takže je to taká branža, tento fitness, kde naozaj sa dá nejakým spôsobom zájsť do rôznych takých kategórií a odvetví toho a je to stále o tom progrese, o tom, že je kam sa posunúť. A keď nie som zamrznutá a vidím, že je kam sa hýbať, tak ma to vtedy baví. Ty jsi zmínila Týmeu, ta přeci jen nebyla z kategorie bikini, protože v té době ještě bikini nebyly. Takže když bych se podíval ještě dál do budoucnosti, bikini pro tebe bude ta stěžejní kategorie, nehodláš se někam přesouvat? Určite nie. Mne sa tento šport veľmi páči, ale páči sa mi, keď naozaj tá žena ostane ženou. V tých ďalších kategóriách už to začína byť naozaj o tom veľmi svalovom rozvoji a rôznych iných záležitostiach, takže nerada by som zo seba urobila niečo, čím nie som. A tie bikiny ma bavia. Je to aj o tej prezentácii, je to viac menej show, sme tam za tie slečinky, takže je to fajn. Určitě, já můžu říct, že ta kategorie je hezká. Když se vrátím trošku k tomu tréninku, ty jsi vlastně teďka navázala spolupráci se Štefanem Havlíkem. Jak vidíš, že tě to posunulo? Jsi spokojená s tím výsledkem, nebo bys to ještě zhodnotila jinak? Každý tréner, ktorého som doteraz mala, mi niečo dal. Či nejaký fyzický progres, alebo niečo proste, čo ostane vo vás v tej hlave. A tá hlava je v tomto športe veľmi dôležitá. Nedá sa to robiť bez toho, aby som nevedela, čo robím a čo chcem v budúcnosti dosiahnuť. Môj prvý tréner Paolo Korpaš ma naučil tento šport ľúbiť a mať naozaj tú takú srdcovku a naučiť sa prekonávať tie vlastné hranice. Potom som mala trénera Mariana Čambala, s ním som urobila takisto progres, ktorý som videla, ktorý som cítila. Števo Havlík ma naučil zase takéto správne cvičenie, alebo naozaj sa zaprieť a ísť ďalej. A hovorím, každý mi dal niečo iné, ja sa tak snažím v hlave nejak pospájať a zobrať si zo všetkého to, čo mne najviac vyhovuje a môže ma posunúť. Uvidíme, ako to bude do budúcna, či zostanem so Štefanom ako s trénerom alebo ako s nejakým parťakom. Proste v rôznom tom období života človek potrebuje zmenu a nielen psychicky, ale aj v podstate, aby ho to nakoplo a mala nejaké ďalšie výsledky, takže nechcem hovoriť, že teraz viem, že ostanem s ním do furt, lebo viem, že to tak nie je. Takisto tie cesty do Ameriky sú. Ak by som tam musela byť častejšie, asi by prichádzal do úvahy nejaký tréner tam. A rada spoznávam nových ľudí, rada od nich berem tie skúsenosti a každý môže dať niečo iné, takže zatiaľ som tam, kde som a uvidíme, čo ten život prinesie do budúcna. Super. Já děkuji a věřím, že ta spolupráce povede až na tu vysněnou Olympii a přeju ti do těch dalších příprav nebo soutěží hodně štěstí a úspěchu. Díky. Ďakujem pekne.